Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 3 životy, jednu napovedu a žiadne ovplyvnenie. Práve som si pridal extra život, vďaka zjadnutiu reklamy. Mal som iba jeden na začiatku. Ktorý z autorov nepatril do praskej nemeckej literatúry? Kafka, Fitzgerald. Kalt je chladná. Kniha Premena, Kafka. Ktorý dielek patrí k celému obrázku. Takže má tam byť vodička. A takto kopček. Tom Bčko sa mi nejako pozdáva. Nám B. Kde sa nevyskytuje krajta? Európe. Čo Disneyland Paríž. Toto som už mal. Ja vor. Kvieten. Leden. Srpen. Javor nie. Čiže fialový. Ostatné sú mesiace. Toto by som mal získať. Akú farbu nenájdeme, vymeníme k vode. Myš. Áno, had. Tak ja to nie, had nie. Myš.